Takže čaute, moje meno je Drip. Ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes je to video z hry Car Driving Simulator. Máme RS6 Audinu. Tak poďme si s ňou trošku zajazdiť na diaľnici. No, tak sme si pojazdili s RS3. Vypneme motor. Tak nejak vyzerá obyčajná RS6 C7. Tím, Bracho, použij tuhý dezodorant Old Spice. Chápeš to? To čo je? Normálne jebnutý YouTube. No. Audi RS6 C7. Trošku sme sa vžili do pesničky. Je tu na Audiny BMWčka, tak mi poradte, s čím mám ísť ďalšie. Či chcete viacej takýchto častí. Máme tu Audi RS6, nejak takto vyzerá celá tá RS6. Je to pekné auto. Mne sa ľúbi, len keby bola v čiernej, by bola krajšia, ale čo už. Vyzerá pekne. Mne sa ľúbi. Toto bolo z videa všetko. Takže ja vám ďakujem, že ste pozerali a majte sa.